Nad Betlehem i nad putím, anděl vznesedí k perutím. Ti, co douti dovedou, projedou důdy koledou. Daba daba dam dam, daba daba dam, daba dam dam, daba dam daba daba dam, daba daba dam dam, daba daba dam, daba dam dam, daba dam daba daba dam. Na Vánoce ja chci domů. Ako sa vraví, že po zdraví tá kniha je najkrajší dar. A vy ste po ten stromček doviezli alebo doniesli práve tie knižky. Ako sa vyberalo pre tieto detičky, ktoré sú v nemocnici? Vyberali sme predovšetkým primerane teda veku tých detí. Sú tu deti od pár rôčikov, možno nejakí škôlkári až po decká, ktoré majú možno okolo 20-ky. V prvom rade to boli teda takéto knižky, v druhom rade musia byť tie knihy čisté, musia byť absolútne nové, upravené. No a samozrejme tie deti, keď sú choré, tak nie každé je schopné alebo žiada sa mu čítať, ale tie, ktoré teda už sú v takom stave, že môžu si prejsť vybrať a môžu niečo prečítať, tak hlavne, aby ich zabavili, potešili. Deti dostali ako darček knižky a vám tým najkrajším vianočným darom bolo to poďakovanie alebo úsmev tých našich najmenších? Áno, to je presne to, čo ste povedali. Úsmev, poďakovanie a neskutočne milé bolo, že aj oni vlastne nám zdravím pripravili darčeky a je to nesmierne dojemné. Ahoj Fešanda, ty tak krásne stojíš pod stromčekom, darček si už dostala a prezraď mi, že aké ty knižky najradšej čítaš alebo pozeráš. My Little Pony. A to je veľká kniha? Menšia. A teraz čo krásneho si dostala? Čo tam mám? Krásne držíš niečo v ručičke? To je knižka? Mm-mm. A čo to je, prezraď mi? Neviem. Minulý rok sme tu otvorili takú mini knižnicu pre detičky. Bolo to veľmi príjemné, deti si to veľmi cenia. Máme vynikajúce ohlasy nie len od personálu, ale teda aj od samotných detí. My sme veľmi radi, že v Petržalke funguje takéto oddelenie vôbec, pretože naozaj Petržalčania majú 100% istotu, že o ich deti bude dobre postarané. Deti tu majú možnosť zostať s rodičmi, čiže majú taký ten blízky kontakt, majú oporu v tých svojich rodičoch a naozaj sme veľmi vďační, že takéto oddelenie v Petržalke funguje a že práve Petržalčania majú takúto výsadu, by som to nazvala, a môžu teda svoje deti umiestniť na tomto oddelení a vedia, že bude o nich dobre postarané. Takže my za Petržalku by sme im tiež chceli zablahoželať hlavne zdravie a v prvom rade a aby teda síce čítali tie knihy aj naďalej, ale už v domácom prostredí. Pán primár, krásny čas predvianočný vám, vášmu kolektívu, aj samozrejme deťom, detičkám, o ktoré sa staráte. A po tej zdravotnej starostlivosti, možno je tá kniha tá, ktorá pomáha nielen v tom predvianočnom období tým malým deťom dostať sa na iné myšlienky? Nepochybne nielen v predvianočnom období, ktoré teraz máme, určite aj v inom období. Kniha, dobrá kniha, vždy pomáha, hlavne v tom, že sa odpúta dieťa, ktoré má nejaký troška handicap, že je v chore, že je akútne chore, že je v nemocnici, že sa mu robia nepríjemné zákroky, výkony a podobne, ale samotný fakt, že je hospitalizované, keď si prečíta peknú knihu, tak príde na iné myšlienky, pozitívne, a nie len, že sa odpúta od toho nepríjemného, ale tie pozitívne emócie, ktoré z dobrej knihy vyplývajú, nepochybne urýchli aj ten liečebný proces. Pán primár, je čas vianočný, vy ako dieťa, aké knižky ste najradšej dostávali pod stromček a aké ste najradšej čítali? Záležalo to asi od veku. Možno v takom nejakom skorom školskom veku moja obľúbená knižka, ktorú som prečítal asi 50-krát, nevidel som ju už dlhé 10 ročia, napísal to Nikolaj Nosov a boli to nevedkové dobrodružstva. Želáme krásne Vianoce a určite budete so mnou súhlasiť, že najväčším darom je zdravie. Nepochybne je to tak, ako hovoríte, a my sa teda snažíme aj s pomocou takýchto vecí, ktoré ste dnes priniesli, to zdravie prinavrátiť čo najrýchlejšie.
Paťka, tak ty si samozrejme už väčšie dievča. Trochu aj tá knižka pomáha, že keď ste tu v nemocnici, že dá sa povedať, aby ste preklenuli tú dlhú dobu. Z nudy, keď sa dá, tak zoberiem, čítam. Aj to pobaví, niekedy pomôže aj lepšie zaspať. To s tebou absolútne súhlasím, ja si to ešte pamätám ako malé dieťa. Ty, Paťka, čo najradšej tak čítaš? No, pokiaľ ide o mňa, ja najradšej asi takú tú dobrodružnú knihu vezmem a čítam aj niekoľko hodín v kuse, pokiaľ sa dá. A keď si v tejto nemocnici a čítaš, dajme tú dobrodružnú knihu, aj sa prostredníctvom tej knižky dostaneš do toho príbehu a že zabudneš na to, že si v nemocnici? Veľakrát to tak pomôže. Veľakrát prestanem vnímať okolie, zažijem sa doslova do knihy a idem ďalej, no. Paťka, nielen tebe, ale aj všetkým deťom naozaj krásne sviatky a hlavne nech ste doma. Ďakujeme veľmi pekne. Na Vánoce ja chci domov.